Vedeli ste o tom, že pri lyžarskom stredisku v Jasenskej doline chýba poriadne miesto, kde by si ľudia vedeli po lyžovačke alebo turistike sadnúť, dať si dobré jedlo, prípadne sa ubytovať? Chcem vám preto dnes predstaviť objekt, ktorý tento sen môže premeniť na skutočnosť. Celý objekt je napojený na inžinierské siete, elektrina, voda, kanalizácia. Tiež je zabezpečený kamerovým systémom a pozostáva z troch častí. Z pohostinstva, trojizbového bytu a podkrovných priestorov. Celé pohostinstvo má rozlohu 220 m2 a momentálne je plné v prevádzke. Bytová jednotka má samostatný vchod, rozlohu veľkorysých 140 m2 a pozostáva z predsiene troch samostatných izieb, kuchyne, kúpeľne, toalety a terasy. A toto všetko v Necpaloch pri Jasenskej doline. Ak premýšľate nad gastrom, penziónom, prípadne kombináciou oboch, zavolajte mi, číslo je v popise.